V tomto kurze si povieme, čo je to LAMP. LAMP nám umožní na našom počítači vytvoriť webový server s databázou. Jedná sa o balíček softvéru, ktorý obsahuje databázu MySQL, Apache DB server a podporu programovacieho jazyka PHP, Perl alebo Python na platforme operačného systému Linux. Jednou inštaláciou získame všetko, čo potrebujeme pre zriadenie webového servera. Takto môžeme na našom počítači vyvíjať alebo testovať rôzne webové aplikácie, a to aj bez nutnosti pripojenia na internet. Apache je najčastejšie používaný webový server v systéme Linux. Webové servery sa používajú na spracovanie webových stránok, ktoré si vyžiadajú klientské počítače. Klienti sú webové prehliadače ako napríklad Firefox, Opera alebo Google Chrome, ktoré odosielajú typické požiadavky a zobrazujú webové stránky. Používateľ zadá do webového prehliadača URL adresu stránky. URL znamená Uniform Resource Locator. URL adresa smeruje na webový server, kde je uložená webová stránka s obsahom. Napríklad, ak chceme zobraziť domovskú stránku Ubuntu, stačí zadať iba názov domény www.ubuntu.sk. Ak by sme chceli konkrétne informácie o platenej podpore Ubuntu, je potrebné zadať názov domény a za ním cestu, napríklad www.ubuntu.sk/podpora. Najčastejšie využívaný protokol na prenos webových stránok je Hypertext Transfer Protocol (HTTP). Podporované sú taktiež protokoly ako Hypertext Transfer Protocol cez Secure Sockets Layer, v skratke HTTPS, ktoré sa využívajú napríklad pre bezpečné online platby kreditnými kartami. File Transfer Protocol (FTP) sa používa na nahrávanie a sťahovanie súborov. Balíček LAMP obsahuje webový server Apache v kombinácii s databázou MySQL a skriptovacím jazykom PHP a inými populárnymi skriptovacími jazykmi ako Python a Perl. LAMP inštalácia Linux, Apache, MySQL, PHP je populárnym nastavením pre webové aplikácie na Linuxových serveroch Ubuntu. Existuje nespočetné množstvo softvérových aplikácií, ktoré používajú zostavu serverov LAMP. Medzi populárne aplikácie patria napríklad Encyklopédia Wiki, redakčné systémy ako Drupal, Joomla alebo WordPress a webové administračné rozhrania ako napríklad PHPMyAdmin. V tejto časti kurzu sme sa oboznámili so softvérovým balíčkom LAMP, pomocou ktorého nainštalujeme všetky súčasti webového servera na našom počítači a vytvoríme localhost.